Tento týždeň sme vás v reportáži informovali o záhadnej soche, ktorá sa objavila na námestí Slobody v Banskej Bystrici. V tom čase o figuríne, ktorá pripomínala mimozemšťana a merala približne 3 metre, nikto nič nevedel. Bohužiaľ, nikto o tom nevie, kto ju tam umiestnil, ani za akým účelom. Pravdepodobne je to nejaká recesia. Teraz som tu bola pozerať, tak som si to všimla, že to tu je. Ani neviem, kto to postavil vôbec. Už som stál na zastávke autobusu a viem, čo tu stálo predtým. Ale teraz toto neviem. Po pár dňoch je socha odstránená a záhada vyriešená. Podarilo sa nám nájsť autora sochy, ktorý nám celú situáciu objasnil. Autorom je študent Akadémie umení, ktorý takýmto spôsobom odprezentoval svoju semestrálnu prácu. Ja chápem tento podstavec ako verejný podstavec s istou históriou, ktorý má podľa mňa nevyužitý potenciál a vlastne dá sa na ňom pracovať ešte o mnoho viacej, ako sa s ním pracuje doteraz. Socha mimozemšťana bola na mieste postavená 6 dní a podľa autora mala vyjadrovať hlbšiu myšlienku. Ako takú ironizáciu nejakej politickej situácie, ktorá tu teraz nastala. A vlastne tak, ako mimozemšťania prídu s jednou končatinou vystrčenou v znamení mieru, tak presne to sa tu teraz aj deje, že vlastne pravá tvár toho mimozemšťana vlastne není známa a je tu iba to gesto toho mieru. Autor tiež dodal, že touto prácou nechcel napadnúť nikoho konkrétneho. Priznal však, že v projekte bola určitá dávka recesie. Socha sa už na podstave na námestí Slobody pravdepodobne nevráti. Na teraz ju má v rukách mestská polícia.